hoci sa pozornosti sústreďuje na dnešný večerný zápas v finále Americkej národnej hokejovej ligy a možno na posledný zápas, v ktorom sa rozhodne, ktorý tým si odnesie Stanleyho pohár. V Amerike je rovnako populárna aj druhá národná hokejová liga. Tá je už skoro rovnako vo finále a vo včerajšom zápase zvíťazilo Chicago na domácom ľade po veľmi dynamickom zápase s týmom Penguins. Zaujímavým momentom je, že tak ako v mužstve Pittsburghu exceluje Marian Hossa, v AHL je to ďalší Slovák, Boris Valábik. Po zápase sme sa ho spýtali, aké má ambície po dnešnej výhre. Tak ja dúfam, že nezmeníme moc tú hru a samozrejme vonku to bude trošku iné, oni budú mať výhodu posledného striedania, ale celý tým musíme makať, tak jak sme makali doteraz a bude to ťažké, no ja si myslím, že máme dostatočne dobré tým, aby sme to dotiahli už 2 víťazstva, už je to blízko, takže uvidíme. No. Víťazstvo si prajú aj fanúšikovia Chicaga, ako vidí ale Boris svoju budúcnosť v AHL? Tak pre mňa bude veľký moment ten camp v septembri s Atlantou, no a tak nebudem hovoriť, že či sa tam dostanem alebo nedostanem, to uvidíme, no ale určite budem musieť podniknúť nejaké kroky, ak keby nie, takže zatiaľ som tu, zatiaľ máme šancu vyhrať ten Calderov pohár, takže moc sa na to leto alebo na tú budúcu sezónu moc nepozerám, ale hovorím, že už by bolo dobre sa dostať do toho prvého týmu. Máte ešte AHL čo vôbec dať? Už si sa naučil veľa vecí? No tak, to nejde na mňa, asi aby som to povedal, ja mám ešte zmluvu na budúci rok, takže ak Atlanta uzná, že mi ešte má čo dať, tak to bude musieť zostať samozrejme, no alebo teda budem musieť, uvidíme, čo sa stane, ale samozrejme to je otázka pre generálneho manažera. Čo ako napríklad Ivan Baránka, ktorý sa takisto vrátil do Európy, alebo možno ešte aj nejaké Rusko. Uvažoval si niekedy vôbec, že by si trebárs mohol hrať v Rusku alebo niekde v Európe? Tak tá otázka je určite otvorená, tam je plno možností, Európa a samozrejme je teraz lákavá. Hovorím, uvidíme, ako to bude na budúci rok a do septembra nemôžem nič špekulovať a myslím, že 19. septembra sa začína camp, takže tam sa v podstate rozhodne moje budúcnosti. Vráťme sa ešte k majstrovstvám sveta v Kanade. Slovenský tím, čo si myslíš o nízkej účasti slovenských hráčov? Tak ja si myslím, že veľa chalanov bolo dlho v play-off a veľa z nich bolo zranených, takže ja si myslím, že nedá sa nič vyčítať nikomu a oni určite by prišli, tak by sa dalo a samozrejme teraz niektorí zostali ešte v play-off, niektorí vypadli a boli unavení, niektorí šli na operácie so zranenými, takže ja si myslím, že kto mohol, ten prišiel. Tréner Šupler, bol si s ním nejak v kontakte počas majstrovstiev alebo pred nimi alebo s Petrom Bondrom? Ja som sa rozprával s pánom Šuplerom ešte cez leto a rozprávali sme sa teda, že ak by som nebol v play-off takže by tam bola nejaká tá možnosť reprezentovať. Samozrejme, ja by som ho pridal, ale mal som to samozrejme povinnosti tu takže sa to nedalo. Ešte jedna otázka na súčasne prebiehajúce finále NHL. Marian Hossa, 9. slovenský hráč. Čo si myslíš, sleduješ jeho výkony alebo vlastne Detroit a Pittsburgh ich hru momentálne? Tak určite, ja si myslím, že včera bol veľmi, veľmi zlomový zápas, na 3-1 to bude pre ten Pittsburgh ťažké to otočiť samozrejme a bolo by pekné, keby ten Maroš dotiahol ten pohár domov, ale zase samozrejme tam je aj Tomáš Kopecký v Detroite, takže ani nemôžeme nič uprieť, takže tak či onak Slovensko budeme Stanley Cup, myslím, že to je celkom potešiteľné. Koho typuješ na víťaza v NHL? Tak teraz ja už si myslím, ja to tak hľúko poviem, ja už si myslím, že je rozhodnuté, ten Detroit je doma strašne silný a vyhrávajú 3-1 a ja si dokonca myslím, že sa rozhodne už v pondelok. Ešte odkaz Ameriky všetkým slovenským hokejovým fanúšikom. Tak televíznym divákom samozrejme držte palce, či už Tomášovi Kopeckému alebo Marianovi Hossovi. Môžete držať aj nám a ak teda sledujete AHL-ku. No a tým mladým hráčom, čo už, ja si myslím, že tvrdou robotou sa dostanete veľmi ďaleko, takže asi to tvrdou robotu. Boris má v týme aj českých kolegov, čo hovorí na výsledok Ondrej Pavelec. Boris mi nejak naznačoval, že privezieš Calder Cup do Českej republiky. Čo je na tom pravdy? Že už ho brusíš, nejak leštíš? Tak už to plánuju, no, ale ten poslední krok bývá vždycky nejtěžší. 2 zápasy nám zbývá, je to 2-0. U nich to bude hrozně moc těžký, ale všichni doufáme v to, že to tam uhrajeme už tam, aby jsme nemuseli se vracet sem a prostě nic jiného, než tam vyhrát na zápasy nám nezbývá, takže bude to hrozně těžký, ale jak říkám, všichni věříme v to, že to uděláme. My sme už rozhovor natočili a tesne po rozhovore ešte Boris nejakú takú technickú poznámku, neviem, či k svetlu alebo ku kamere. Tak ja chcem len upozorniť samozrejme, že tie fúzy sú len preto, že to máme celý tým, takže nie, že si niekto bude mysleť, že takto behám po vonku v Chicago regulérne. Nový imič určite neprehliadli ani fanúšikovia, ktorí vytrvalo čakali na podpis. Je po zápase, fanúšikovia sú však nezlomiteľní, stále veria, že získajú nejaký ten autogram. Pre televíziu Peter Minárik a Miro Lukáč.